Čaute pri našom ďalšom videu. Toto je môj strýko, expert na emočnú inteligenciu Milan Huta, ktorý sa tomu venuje celý život. Ahoj. A dnešná téma je na vyžiadanie ľudsky o alkohole. A Lucia sa ma pýtala na to, že ako alkohol ovplyvňuje emócie a emočnú inteligenciu človeka. A aj na taký priebeh toho alkoholu, že či človek vie prestať a aký to má vplyv na neho. No možno by sme mohli začať u toho, ako začať. S tým alkoholom? Aha. Tak to ti poviem. Ja som bol teraz smutný nedávno a som inak úplný abstinent. A len tak, že vyskúšam si pacnúť jedno pivo. Tak som si buchol jedno pivo, počúvaj ma 2 hodiny úplná eufória, hurá, svet, všetko úžasné a po 2 hodinách taká agresivita ma chytila, počúvaj, a zúrivosť vo mne, v mojom vnútri, no ma zobrala, že som proste, úplne som sa ovládal, aby som na johy nekričal, aby som bol kľudný, ale som cítil, že to není cesta. Keď si nešťastný, zobrať fľašu do ruky, na 2 hodiny, potom musíš dávať asi ďalšiu. Takže, jak to vidíš ty? Presne tak, niekedy na seminároch pravím tú otázku ľuďom, že dneska prídeme z práce unavení a tiež je seminár, že prídem unavený domov. Objednám si pizzu, aby som nemusel nič variť, otvorím si láhvinku veľmi dobrého vína, pustím si na Netflixe nejaký filmik, ktorý mám rád, lebo si chcem odpočinúť od toho dňa. Hej. A to je všetko blbo. To by sme robiť nemali. Môžem prísť domov, objednať si pizzu, pustiť si filmík, otvoriť si vínko, pokiaľ som v pohode, som šťastný a v radosti. Ale problém je ten, že často siahame k tým berličkám, keď sa necítime dobre, lebo nechceme cítiť tie emócie. No jasne, rozumiem. A tak vznikajú vlastne závislosti na čomkoľvek. A potom aj nemoci. Lebo keď si vezmeš stovky, možno aj viac, vinárov na Morave, bodrí chlapíci celý život chlastajú. To, čo vyrábajú, sú šťastní a nemajú cirhózu. Ale cirhóza príde, keď niečo zapíjam. Smutok. Čokoľvek, smutok, hnev, emóciu, ktorú nechcem cítiť. Chápem. A teraz si sa pýtal na tie čo to spôsobuje. Taká teória, a asi nemôžem spomenúť na toho autora, on sa venuje prítomnému okamžiku, to meno si možno vybavím neskôr, a on má krásnu teóriu, vraví, že okrem toho tela, ktoré teraz máme tu, tak máme aj emočné telo. A to emočné telo sa začne ozývať v niektorých situáciách, pretože sa potrebuje napapať. Potrebuje ten hnev, potrebuje smútok, potrebuje čokoľvek. A že vlastne ten alkohol rýchlejšie aktivuje to emočné telo naše. No a potom sa tam začnú prejavovať, ak si ty vravel, že náhle si bol naštvaný a agresívny. No nič sekunda proste, presne. Sa začnú prejavovať všetky tie emócie, ktoré máme potlačené za celý život. Každý človek má taký baťoch na chrbáte a tam ukladá to, čo nechce cítiť, ale on to tam je. Ono to vyleze s tým alkoholom von. Ono to vyleze s tým. Keby padli tie zábrany a zbytočne bude človek vravieť, že nie, ja tam nič nemám. To je to neseba poznanie, lebo málo kto chce so sebou pracovať tak, aby sa poznal, čo prežíva a odkiaľ to prichádza. Lebo ja si pamätám, keď som bol ešte mladý, lebo teraz už do hospody nechodím. Nechodím vôbec vlastne. Hej. Ale keď som bol mladý, môj otec bol tiež vinár, veľmi často pil. Nechcem povedať, že bol alkoholik, ale pil často. A mne sa to nepáčilo. A tak som si urobil takový vzťah, že keď som videl niekoho opitého, tak mi to nerobilo dobre. Ja som ho nemal rád. Tam možno automaticky prišlo niečo, ježiš, ten ožrán, alebo niečo podobné. A to bolo ešte na škole, keď sme študovali. A teraz s kamošmi ideme do hospody na pivo. A teraz prišiel nejaký ten ožrán k nám ku stolu. A jak som tam mal tých kamošov, tak oni, ty si kámo, ten ožrán na nich, na všetky. A teraz sa pozeral na mňa, ale teba nemám rád. Poznal to sám, hej? Ja som to nikdy nechápal, prečo na mňa tak útočia. Trvalo to roky, než som si uvedomil, že vlastne reagovali na to, čo som mal v sebe, čo som mal tuto, keď som ho videl. Že to cítili tí ľudia. Cítili to, no, vždycky to cítili. No.
Inak ono je strašná zvláštnosť. Ja som abstinent, že fakt reálne nepijem. Ja keď vypijem Ja jedno viem, že pivo ty za rok, vypiješ, je to veľa. A si zober, že v podstate ja mám kamošov samých alkačov. Všetci okolo mňa, môj najlepší tečkar, ktorý bol alkáč, môj úžasný kamarát vodoinštalatér chlastá, môj klampiar chlastá a všetko ľudia, ktorí sú úžasní, mám ich strašne rád, ale len vidíš, že ten alkohol tým ľuďom neprospieva, že je to aj všetkým nadávam, nepij už, zobuď sa, nechlastaj, takže je to také zaujímavé. To by znamenalo uvoľniť, za prvé, uvedomiť si, prijať a uvoľniť všetky tie emócie, čo za celý život sme si uložili. A to je asi pre mnohých ľudí dosť ťažké. Ja mám pocit, ale to len ja mám pocit, ja nepoznám veľa alkoholikov, poznám dosť ľudí závislých na iných drogách. Hej. Ale vždycky je to o tej senzitivite, že proste nejak ich život nenaučil, škola ich nenaučila, ako to funguje. Takže vonku sa niečo deje, ja sa cítim blbo, neviem s tým nič spraviť, aj neviem, prečo sa tak cítim, aj neviem, ako to funguje, no tak si niečo dám, lebo šláhnem si niečo a aby som to necítil. Otázka je teraz napríklad pre mňa, pre teba, ktorá mi vznikla aj napadla, že keď máš partnera, ktorý napríklad pije ten alkohol a užíva ho, ty vidíš, že to tak je, vieš tomu človeku, môže ten človek ho nejak zmeniť alebo niečo s ním pohnúť, lebo ja viem, že alkačmi je to ťažko. A mnohokrát sa tie manželstva a partnerstva rozpadajú kvôli alkoholu, lebo ten jeden partner tlačí, prestaň piť, chod na protialkoholické, rob niečo so sebou. Ide to, že proste nejako pomôcť tomu partnerovi v takej partnerskej úrovine? To je veľmi zložitá, tá otázka je veľmi ťažká a možno zase teraz uvidíme, aký budú ohlasy, keď niečo poviem. No nic, dobre, hovor kľudne, však je to v pohode. Lebo ja som zastanca toho, poznám ľudí, ktorí majú deti na drogách, na perníku, pichajú si tie deti. To je masaker, no jasne, chápem. To je des. A hromada tých rodičov, že a pošlem ho na psychiatriu a tlakujú, alebo s anorektikmi, že? No anorexia je veľký problém, samozrejme. A násilím je tlačia k tomu liečeniu. A z tých prípadov, ktoré poznám, keď došlo i k tomu vyliečeniu, že tie deti sa zmenili a prestali s tým, tak to nikdy nebolo tým, že by ho k tomu dotlačili nejak. Takže násilím tomu človeku nepomôžeš. Ja si myslím, že je to veľmi, veľmi ťažké sa dívať na svoje dieťa, ktoré si zrovna šláhlo. To chápem. Ale jediné, čo môže rodič urobiť, si myslím, že je byť pri ňom. Byť s ním. Rešpektovať, že teraz to tak má. Hádky, tlaky, kričanie, alebo lútosť. No čo hrozné, ja ako otec si to neviem predstaviť. Ja viem, je to veľmi ťažké. Je katastrofa, keď si predstavíš, dieťa je na drogách, na alkohole, je to... Ja neviem, či by som jeho v pivnici nezamkol na reťaz nejako, ty kokos, dáme tam posteľ a robíme nútená odvykačka. Nepomohlo. Vážne, že pustíš a zase by šla k tomu, hej. Určite by to nepomohlo. Naopak, to je strašné lebo to prežívať zase ďalšie nepríjemné emócie, s ktorými sa nedokáže vyrovnať. Rozumiem, takže ten partner je v podstate bezmocný, hej? Že ty máš partnera, ktorého miluješ celým srdcom, chceš, aby prestal, mu hovoríš, prosím ťa, ten alkohol mi vadí, si doma agresívny, lebo tí alkoholici sú skutočne agresívni. Ja čo mám kamarátov, počuj, ono sa to tak prelamuje. Ja som si všimol, že nepiješ, si mrzglavý a mrzutý, pije primerane, tak je taký veselý. Ja to už poznám podľa hlasu, volám s kamarátmi a hovorím, že dneska si pil, ty kokos. Ja to počujem, nepil som, pil si. Hej, nepil som, ale áno, počul som, že si pil. A potom nakoniec sa prizná, vieš, ale si všimnem, že je veselší, má lepšiu náladu, lepšiu energiu. Áno, to je medzistupeň často. No a potom mnohokrát, ja aj keď s nimi telefonujem, tak príde z toho alkoholu agresivita. Ja už poznám, ja mu poviem, ja sa nerozčúlujem, vieš, si nadrbaný, si agresívny, prestaň, hej? Dobre, vieš, že so mnou aj tak nepohneš, som barán, zbytočne na mňa kričíš. Ale hlavne si neviem predstaviť, že to máš doma. Si predstav, že si žena alebo muž a máš doma toho partnera alkoholika a on je agresívny a ty nevieš, čo s ním teraz proste. No otázka je, prečo v tom zostávam, že keď ho mám doma. Väčšinou ľudia z lásky, vieš, milujú toho človeka, majú ho radi, proste. Je tam závislosť nejaká partnerská na tom človeku. Láska je téma, na ktorú môžeme potom robiť veľmi dlhý rozhovor, ale skôr možno ľudia často mali ten pocit, že ho môžu zachrániť, že ho môžu pomôcť. Áno, však samozrejme, ľúbiš toho človeka, tak mu chceš pomôcť. Že... Takže taká obetavá tá... No, práve. A to je väčšinou o egu, že? Lebo ja, chudák, mám doma alkoholika.
tak sa mu snažím pomôcť zachraňovať. To sú tie hry, ktoré hrajeme. To je veľmi zaujímavá teória. No, Záchranca. Ešte raz budeš chlastať, tak ideš z môjho domu, prenasledovateľ. A to je taký trojuholník, ktorý sa roztočí. To je krásne popísané v transkripčnej analýze. Na to môžeme hromadu príkladov, ale to je ten možno dôvod, prečo s tým. Lebo buď som s alkoholikom, lebo mi to nejakým spôsobom vyhovuje, cítim nejakú energiu, chcem s ním byť, niečo mi dáva a rešpektujem, že chlastá. Chápem. Alebo idem od toho. Ale väčšinou tieto bloky, že sa snažím zachraňovať, pomáhať, možno sa cítim dobre, keď vyhrožujem. Neviem, tak... Môže to byť ťažká situácia. Napríklad žena žije s mužom, majú deti spolu, muž je hlavný príjem, majú jedno decko malé, druhé väčšie. A tá žena nevie vykorčulovať z tej situácie, vieš. Proste jediné, čo tam je azylový dom, proste útek preč, kde riskuje aj tie deti, že by ho nemohla prísť díky sociálke. Mnohokrát tie ženy sa skutočne zatnú s tým alkoholom, že vydrží kvôli tomu, že proste, že máte deti. Lenže mnohokrát to znamená, ja som to zažil, inak bol som u kamaráta jedného a došiel nadrbaný a praskol ženské hneď do oka. Kúkam na, že ty si zbláznil, ty kokos, ty čo robíš? A on tam vrieskal na všetkých, ty kokos, jak otrhnutý z reťazu, ty kokos, s ním nešlo odtlačiť preč, tak tlačili s kamarátom preč od ženy. A to ďalší zase kamarát, víš, ktorý je švasta, na to som zabudol. Tento fakt hneď agresívny, ten cvípi a bum a ide do toho, vieš. A taká žena je vlastne rukojemníkom, vieš, že v tej situácie danej má deti, čo môže okrem toho utečenia spraviť? To nejde asi prosením, že? Ani láskou, ani... Tam je stále tá otázka, kde je jej zodpovednosť za jej život. Chápem, že proste musí sa nejakým spôsobom zaťať a odísť. Musí sa rozhodnúť, čo chce. Lebo vieš, ja rozumiem tých ľudí, že dáš sa na začiatku s partnerom, ktorý je úžasný, dokonalý človek, si povie, že hej, občas si dá pohárik, občas pije. Není to také zlé proste. Potom príde raz týždenne domov nadrbaný, hej, príde v piatok ožratý, potom si povie, že ty kokso už chodí aj sobotu ožratý, tak mu tá žena začne dohovárať, potom už príde v nedeľu ožratý a ja viem, ako tí muži fungujú, že on sa, aj keď je v práci počas týždňa, on sa celý týždeň teší na to piatkové chlastanie, na tých 20 pív. Hej, že proste, a to už je podľa mňa alkoholizmus. Ako náhle celý týždeň škrkáš dní do toho piatku, kedy sa nadrbeš, tak to už je taký začínajúci alkoholizmus. A rozumiem tú ženu, teraz ona je v tej situácii a nechce to muža opustiť. Dá sa to ešte v tých začiatkoch nejako povedať mu, že hej, ty stop, už chlastáš veľa, už to preháňaš, už je toho moc, ide to nejako... Nemám nič, jedine, že by opustila. Ja neviem, inak nie stoicky, čo by som spravil ako žena. No, chod si lahnúť do záhrady. Dneska si zase došiel nadrbaný, tam sú dvere, vypadne, tu máš spacák z okna, hej? Stoik raz povie, prosím ťa, chlastáš, vadí mi to? A druhýkrát povie, počúvaj ma, tak porušil si zase hranicu, odchádzam ja alebo ty. Tam není nič iné, tam je proste striktná hranica, bum. V takomto štádiu, tak áno. Teraz som zažil akorát kamaráta, mu hovorím, že veľa slope, že chová sa nepekne ku žene. Nebudem menovať koho, akože, možno sa tam nájde a mu hovorím, že správaj sa k tej žene pekne, odišla od neho na mesiac, teraz sa k nemu vrátila a hovorím mu, nechlastaj, buď slušný k tej žene, lebo prídeš o ňu, kokos, váš si ju a tá žena je zlatá láska, vieš, a ja mu hovorím, že on tú ženu miluje, že keď o ňu príde, tak on skočí z mostu, podľa mňa, hej, proste je to na ťažko. No, keď skočí z mostu, tak je to zase závislosť. To máš... On s tou láskou. No, áno, ok. Je to rovnaká závislosť ako ten alkohol. Hej, rozumiem. A možno práve preto používa ten alkohol, lebo je závislý a nedostáva dosť toho, čo... Rozumiem, že tým si môže kompenzovať. Slobodný, nezávislý človek nemá tú potrebu emócie utápať, ale ani v alkohole, ani v čomkoľvek inom. Ale hromada ešte iných závislostí. Sexaholizmus, závislosť na sexe. Workaholizmus, práce, to poznáme všetci. Potom máme nakupovanie, závislosť na nakupovaní. Všetko, čo dáva... Endorfíny. Áno. Rozumiem tomu, rozumiem. Ale je to nakrátko a potrebuje viac a viac. Takže jediná cesta je naozaj začať pri tých emóciách, ktoré sa prejavujú, tlačia sa von, lebo to telo, naše telo je úžasné v seba ozdravnom programe. Chápem. A čím je človek starší, tým viac to, čo sme si uložili, chce ísť von.
tak len stačí to pozorovať a púšťať a vedieť, áno, je to tu, cítim ťa, pustím ťa. Ja som hovoril teraz akurát kamarátovi, čo s ním som ti aj volal a hovoril som akurát, že ja mám pocit, že on je smutný v tom živote a vracia sa a pije kvôli tomu, že je smutný. Ja to vidím, aj keď s ním telefonujem, že keď nepije, tak je taký pochmúrnejší, posmutnejší. Tá z 5. deň nepil, alebo 6. neviem, akože doma, že úspech. A on mi hovoril nejakú metódu, ktorá by na to mohla fungovať. Ale áno, je to tak, možno máš pravdu, že ten človek, keď príde na to, že čo ho trápi, čo ho ťaží, tie emócie, mnohokrát viem, že nešťastní chlapí takto pijú. Že není šťastný zo života, z práce a zapíja to všetko, ja neviem, čo si to myslíš. Premýšľam o tej téme, či sa nám to teraz darí nachádzať odpovede na to, na čo by sme chceli. Začína mať trošku obavu, že to nebude buď pochopené, alebo nebude to úspešné a tak ma napadá, že tam v ladničke mám flaštičku dobrého vína. Ideš si otvoriť a zapiť to? Ne. Dobre, tak si teraz zapil, hej? Na zlepšenie nálady. Na zlepšenie nálady. A tie pocity potlačím teraz a bude to. Výborne, rozumiem. Takže vychádza to všetko z toho smutku. Jak ja, že som to jedno pivo otvoril, hej, že nepijem vôbec a nalial som sa z jedného piva, pomaly som sa tackal po byte, hej. Presne tak, no. Ešte sa ťa spýtam, čo by si odporučil tým ľuďom, ktorí začali piť a už vedia o tom, že to, a napríklad, ja neviem, že záleží mu samému na sebe, lebo však človek asi prestane hlavne preto, že možno, že prestane kvôli druhému, hej, partnerovi, že miluje viac toho partnera než seba. A čo by si poradil tým ľuďom, ktorí už sú tak na tom, že sú ešte na... Ja verím, že keď človek to preženie tú hranu, tak tam možno pomôže iba protialkoholické riešenie, tie stretávky, psychiatér, že tam už treba viacej. Ale dajme tomu, že niekto je na tom začiatku, že si uvedomuje, že fakt začína veľa piť, vpadá vám do toho, čo by si mu poradil? Vieš čo, ja nepracujem s alkoholikmi, ale napadá ma taká veľmi kreatívna cesta, ale museli by sme to vyskúšať, lebo diváci by to museli vyskúšať. Tak im poraď možno, že... No, nebude to rada, len je to nápad kreatívny. Proste siahnuť po tom alkohole len v okamižiku, keď naozaj viem, že som spokojný, šťastný a radostný. A to asi nikto neurobí. V tej šťastnosti nepotrebuje ten chlast, možno máš pravdu, no. To možno by bola zaujímavá cesta. Chápem, no. A možno sa nájde. Žena má narodeniny, decko má narodeniny, kamoš má narodeniny. Potom je to OK, že? A nebude to vyplavovať všetky tie emócie, ktoré sú tam uložené. Možno. Ale možno, neviem, nikto to asi neskúšal. Nečítal som o tom, neviem o takej štúdii, ale možno by to bolo zaujímavé. Rozumiem. Mne hovorí na kamarát zrovna tento, čo prestal piť, že on má takú metódu, ktorá pomáha na alkohol, že nemyslieť na to. V sekunde, ak mu príde tá fľaša na hlavu, tak on myslí na čokoľvek. On myslí na okná, pustí si film, ide niečo robiť, proste musí zamestnať myseľ, aby nemyslel na tú fľašu. A tiež nesmie mať žiaden alkohol v blízkosti. Takže... Môže to pomáhať, lebo niekedy učím, že myšlienky sú ako ten billboard na aute. Poznáš to auto, má strechu na tom billboard. Hej. A teraz ide to auto a na tom billboarde je napísané chlastaj, lebo napísa daj si vodku, daj si pivo. A to je myšlienka, to je ponuka, že ponuka, ktorá prichádza od niekiaľ, nemusíme to pomenovať. Tak táto technika môže fungovať. Proste auto odišlo a prichádza iné auto. Rozumiem, myslí na niečo iné, že preženie to mysel niekam inú. Asi aj dobré, aby nemal nikto doma alkohol, že kto chce prestať, tak aby všetko vylial, vyhodil. Pomáha to vraj. Hej, že... Ale možno to stojí dosť peňazí, keď si potom ide hneď kúpiť. Ja som takto... A potom zase dostane záchvat a vyleje a znova... rozumiem, no, že prepadne tomu, hej. Je to zaujímavé, lebo u závislosti sa to pozná. Kolegyňa pracuje na Červenom dvore a tá úspešnosť v živote je veľmi nízka percentuálne. Pokiaľ sa tí ľudia vrátia do rovnakého prostredia. Lebo tie synapsie v mozgu, ktoré máme, keď ja budem v tomto domku, tu pri tom krbe, si zvyknem na alkohol a aby som sa aj liečil, bol by som niekde v liečebni,
tam uznajú, že áno, už som zdravý, už som vyliečený, A dojdeš sa ma zase tak začneš. nesmiem prísť sem, lebo tie synapse sa vlastne automaticky spoja a som v tom. Pokiaľ by som sa išiel bývať niekam inám, inde s niekým iným, pravdepodobne to bude mať pozitívny efekt. Návrat do rovnakého prostredia, alebo sú tam rovnaké vzorce. Rozumiem. Hej, takže musíš zmeniť celý ten život pravdepodobne na to, aby ten človek prestal nasávať. Takže... Ale hlavne pracovať na tom, dostať sa k svojej podstate, no, k tomu továrnemu nastaveniu. A to je radosť, šťastie, spokojnosť, Rozumiem. kreativita. Ja som takto tomu kolegovi, čo som jedného mal toho ITčkara, čo začal chlastať, som mu navrhol, že pôjdem si na protialkoholické a zo solidarity, že ja sa vzdám sladkosti. Hej, že ja som v tom čase bol závislý na nich, že musím vládovať sladkosti, veľa cukru a mu hovorím, že dobre, tak budeme odvykať spoločne. Vieš. Tak nedostal som ho tam žiaľ, akože proste zvolil si cestu, že naďalej nasáva. A mám rád toho chalana, je mi to aj ľúto, že chlastá. Najväčší odborník, akého som stretol na IT, proste úplne, že delo hlava, že riešil obrovské veci a vedel všetko vždycky nejak prísť, aby to fungovalo, aby sa zabil s tým alkoholom. Takže no žije, ale je prepitý. A tým pádom nefunkčný. Vieš, nemôžeš používať človeka, dôverovať mu, vieš, keď je na alkohole. Sám to poznám, že mali sme projekt, mal tam prísť, Vlado teraz ne, Vlado potom, Vlado inokedy a ja už som mal nervy, tak som ho vyhodil, hej, proste to nešlo, chápeš, nešlo fungovať s ním a som navrhol, že ide na liečenie a odmietol to celé. Takže tak, no. Tak, čo by si mu odporúčil ešte? Je to veľmi zaujímavá téma a asi každý to má inak, lebo poznal som jedného mladého muža, on bol závislý na perníku, veľmi silne bol na perníku závislý a už vychrtlý a nič nepomáhalo, keď mu radili jeho okolie niečo, lebo chceli pomôcť, to nepomáhalo. Rozumiem. A on už nie je závislý, už dávno nezávislý a ten príbeh mi rozprával, že jednoho rána šiel si kúpiť nejaký rohlík alebo chleba a počul, jak vtáci čvirikajú feťák, feťák, feťák. A že si to uvedomil a ho to strašne nazbralo v tom egu. A to zastavilo. pozrel sa, jak vyzerá a si povedal, že ja som kedysi bol taký krásny a teraz toto a prestal. Bomba. Inak, Takže, to je super. takže ono, sú teórie, že áno, tá závislosť je fyziologická, ale jak vidíš, stanú sa veci, ktoré sú medzi nebom a zemou. Takže pretože fyziologickú závislosť, ničoho nič. Dobre, ty kokso. Akože klobúk dolu. Toto, že takto prestal zo dňa na deň. Že to prišlo s tou sebaláskou v podstate. Chápem. Možno s tým pocitom radosti, že zase budem vyzerať tak, ako som vyzeral predtým. Chápem, to je zaujímavé. A ty teda na tie emócie hovoríš, že počas toho, jak piečie ten alkohol, tak zapije niečo, čo v ňom... Väčšinou, áno, vždycky je to o tom zapíjaní. A funguje to tak a počas toho alkoholu, či ti je eufóriu z neho, hej? Že proste je chvíľu šťastný? No, hlavne, že to zapíjanie, koľko ľudí zapíja večer? Akože len tak, že po je práci. dobrý. No dosť. Kamaráti všetci Bol tešia sa na to, že sa napíjal. Bol ťažký deň, bol náročný deň, ale prečo si ten deň robíme ťažkým a náročným? To je tá otázka. Kde strácame energiu? Ono niekedy, a xkrát som to vravel aj na seminároch, ale neviem, kto si vzal príklad z toho, lebo radu nádherne je preukázané, jakmile začneš niekoho odsudzovať, posudzovať, dávať mu nálepky, strácaš energii. Dávaš mu svoju silu. Chápem. Keď ja budem celý deň od rána do večera, ešte ten Vlado, to je také hovedo, tak večer budem uťahaný. Rozumiem, potom si otvorím, z tej negatívnej energie. Áno, ale takto si to robím, lebo ju dávam svoju preč. Chápem. To je ako s nenávisťou. A to je strašne jednoduché. Stačí nehodnotiť, neodsudzovať, neposudzovať, rešpektovať. A večer je rovnaká energia, ako bola ráno. Chápem. A potom si s radosťou môžem dať, vychutnať čokoľvek. Není to tiež nevznikne tam závislosť, keď človek takto s radosťou si dá príliš často? Ukazuje sa, že nevzniká. Fakt, že človek, keď pije, že nepije z negatíva, že zapíja nešťastie v svojom živote, ale je šťastný, večer, že si a možno, že keď je šťastný, nechlastá toľko.
To dáš je si pravda, trochu, ale vychutná si to. lebo Je to pre radosť. tak s tou emóciou. Ty dojdeš nasratý, teraz alebo si smutný, tak si dáš jednu, hej, a už po 2 hodinách, už to zase si nasratý, tak si dáš druhé, tretie, štvrté, a tak to vzniká si tá závislosť, že proste, že zapíjaš ten smútok a nešťastie. Áno. Hej, to je zaujímavé inak. A nakoniec na to stále myslíš, že? Takže je ešte väčší smútok a ešte väčšie nešťastie. Áno, no však Lebo tuto to beží v tom mindsetu. tomu rozumiem, že je to také ako zaseklý film, že na chvíľu ti dobre a potom zasa ideš od znovu. No, tak mám tak veľa kamarátov, ktorí nasávajú práve z toho, že sú nešťastní a potrebujú zapíjať ten život. Takže tak to asi všetko, ne, k tomu. No, čo je dneska krásne, čo si ja myslím, neviem ako na Slovensku, ale v Čechách je ten trend, že mládež už nechodí na diskotéky, že? To je prázdne a mládež nechlastá. Čo je tiež... No dneska mám pocit, že mladí ľudia pijú menej. Tým pádom, že sedia na smartfónoch a na počítačových hrách, tak mám pocit, že decká veľmi pozitívne, chlastajú že tam- o niečo menej. No presne tak. Také už tie, poďme sa ožrať do nemoty. To už ustupuje, čo je. To skôr tých starších, že sa A stretnú a idú sa v piatok To ožrať, áno, tá naša generácia, alebo taká proste tá staršia generácia. Tí najmladší nejako mám pocit, že nefičia na tomto, tak im tomu tak strašne nehodujú tomu chlastu, presne, to je pozitívne. Ako Angličania, že? Bola jedna au pair v Anglii, kamarátka a našla si tam priateľa, ale on chlastal. Pýtala sa domácej, že či s ním má vôbec chodiť, že on chlastá. Hej, A domáca sa pýtala, že kedy chlastá. Ona hovorila, no to príde piatok a on sa ožerie. Tak domáca aj na to vraví, tak to s ním rozhodne sa rozíďte. S ním nesmiete chodiť, lebo správny Angličan sa ožerie až v sobotu. dobre, ten sa ožere dvojnásobne. Dobre. To bol Anglii, vie, ako to tam chodí. No. Aha, dobre, kokso, to je pekné. To je zaujímavé. Dobre, tak to môžeme asi skončiť. Môžeme. Dobre, nechlastajte a hlavne nezapíjajte teda smútok. Ne? Čokoľvek, smutok, hnev, ľútosť, Rozvod, čokoľvek, rozvod, presne, negatívne ťažký emócie. den, Sa nezapíja. náročný den, tam je potrebné riešiť ten den. Takže radšej prechádzka alebo čajík. Ne? No, ale hlavne vyriešiť ten, aby som druhý den sa vrátil s rovnakou energiou. A tomu asi nikto neverí, že sa to dá. To Napíšte asi, nám, či veríte tomu. Presne, že sa to dá. napíšte, čo si o tom myslíte.